na internete možno nájsť údaje, že korene vianočných trhov siahajú do Rakúska a Nemecka. Konkrétnejšie sa spomína Viedeň a nemecký Budyšín, dnešný Bautzen, časové 13. a 14. storočie. V ostatných rokoch sa vianočné trhy rozšírili po celom svete. Tešia a priťahujú návštevníkov nielen v Európe, ale aj v Severnej Amerike, Ázii a Oceánii. Predmetom dnešnej našej relácie bude obnovenie tradície vianočných trhov priamo u nás v Žarnovici. Stalo sa tak v predvianočnom čase v roku 2010. A viete, kto bol mediálnym partnerom podujatia? Televízia Panoráma. Historicky prvých predvianočných trhoch z roku 2006 usporiadali mesto Žarnovica, Centrum voľného času a Mestský mládežnícky parlament Žarnovica v roku 2010 prvý ročník vianočných trhov. Ako bolo v úvode povedané, mediálnym partnerom bola televízia Panoráma, ktorá z podujatia nakrútila a spracovala filmový záznam. Trhy sa konali v areáli nového mestského trhoviska v piatok a v sobotu 17. a 18. decembra. Bolo tam možné zakúpiť si vianočné dekorácie, drobné umelecké a remeselné výrobky, perníky, trdelníky, vianočné oblátky, med, živé vianočné stromčeky, živé ryby a iný príležitostný tovar. Okrem toho bolo v ponuke občerstvenie, vrátane štyroch druhov kapustnice, vianočného punču, vareného vína, grogu, medoviny. Väčšinu spomienkových predmetov vlastnoručne zhotovili deti žarnovických materských a základných škôl, ako aj z komunitných centier. Kým v piatok, popoludní a večer zavítala na trhy početná návšteva, v sobotu dopoludnia a popoludní, sneženie a zima viacerých záujemcov od toho odradili. Z pripravovaných súťaží sa v sobotu uskutočnila súťaž vo varení vianočnej kapustnice. Družstva, oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu a Centra voľného času súťaž vzdali. A v súboji dvoch rómskych komunitných centier vo finále bolo úspešnejšie občianske združenie Žarnovická nádej Adely Kováčovej. Do hory dole zavála si, či hory tom našom salaši. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Ohlasujú, tak
Tak beží čas. Vianoce, Silvester, Traja králi. A opäť sa rok s rokom stretá. Človeku roky popripletá. Neberie ohľady. Spiatočné pohľady ukryme do kešeni. Hľadajme len dobré prúdy v pramení. Nech zdravie prinesú a lásku čistú, a slnko bezmračné nebo jeh nemení. A o rok zdraví v tých istých miestach zastavíme krok. Náš súbor Prameň vám všetkým želá veselé Vianoce a šťastný nový rok. Koľko dáte, toľko bude. Áno. Ale že máme pekné výrobky. Mládeže a športu sa vzdali, pretože to nebolo súťažné, keď to navarili na kultúre, tak to nehralo. A Centrum voľného času tiež. Takže ste súťažili iba vy dve centra, čo bolo veľmi ťažké rozhodovať. Ale verdikt poroty bol následovný, že na druhom mieste skončila pani Karáčová. Takže je strašne blahoželáme. Poďakovať Mládežníckému parlamentu a Centru voľného času, že nám dali možnosť, aby sme sa... Aj, chcete nás podporovať.